sa snažím nájsť niečo spoločné, čo máme s Ľubkom. A to si myslím, že to je taká tá vlastnosť pre taký ten nejaký zvláštny cit pre dobro. Hej, že on není zlý človek a vlastne presne jeho osud je ten, čo sa v komunizme hovorilo, teda ja som to počul, že pokiaľ neokrádaš iných, tak okrádaš svoju rodinu. A on to mal ako podmienené dobrým úmyslom, že chcel zabezpečiť šťastie svojej rodine a preto vykrádal domy, takže preto si myslím, že nie je v zásade nejaký zlý človek. On je proste človek, ktorý len urobil zlé rozhodnutia. A myslím si, že každý z nás v živote urobil veľa zlých rozhodnutí a ja sám si v živote fakt viem živo predstaviť, kedy som spravil nejakú blbosť a len vďaka nejakej náhode alebo nejakej proste, že som mal naklonené to tam hore tým správnym smerom, som neskončil nejak blbo, hej, nejak zle. Takže v tomto sa s ním absolútne dokážem stotožniť. Ale neviem si predstaviť, ako to musí byť zavretý v base medzi takými individuami, ako tam je. A preto si myslím, že je veľmi silný človek vnútorne, ktorý podľa mňa nemusí veľa povedať, ani nechce veľa hovoriť, pretože nemá nutnosť, nemá sa ani s kým porozprávať. On je rozumný človek, ktorý to má v hlave usporiadané a je na celé s takými väzňami, ktorí dajme tomu, že s tým intelektom až tak neovplývajú. Takže všetko to jeho trápenie a ten jeho boj a sa deje vo vnútri. To sme mali s dramatickou hudbou.